výstrelkami progresívcov sa najmä tu v Bratislave stretávame dennodenne. Obaja, teda ja a tiež Janka Janiová, máme skúsenosti z kandidatúry v ostatných spojených komunálnych voľbách. To sme sa tu napočúvali, aká je pravica skvelá, čo všetko dokáže a ako my, ľavičiari, nič nevieme. Ale mnoho ľudí sa už zobudilo a zistilo, že z progresívnych sľubov sa nenaje. Bratislavu a aj náš celý kraj trápi množstvo problémov a či už progresívny Valo alebo Saskár Droba majú náhaku, ako si tu ľudia žijú. Tak si to poďme ukázať. Nám všetkým zostali len oči prepláč a to upozorňujem, sme v letnom prázdninovom dopravnom režime. Šancová, aká je jej budúcnosť? Roman. No, Šancová už len tým, že je tam vlastne tá električková trať, tak predurčuje tú ulicu na to, aby naozaj bola... Šancová. Šancová. Aha, Šancová. To je... Aha, okej, pardon. Vždycky si všetky tie ulice, čo sa začínajú naše, to je Špitalská. Hej. Šancová, okej. Ak hovoríme o nejakých zdrojoch na takéto navýšenie, tak ja by som sa prihováral za to, aby sme ich hľadali v rámci tohto balíku a nejakým spravodlivejším rozdelením aj teda vo vzťahu k ľudím v odkazanosti. Čiže znižiť dôchodky a dať viac na odkazanosť? To hádam nie. Tie dôchodky sú podpriemerné. Není sú práve, že v porovnaní, v pomere k HDP dávame na dôchodky viac, ako je priemer EÚ. Toto je... ja viem, že vo verejnom... Neviem, či ste si týmto vystúpením pomohli. Zvyšovanie poplatkov v jasliach a škôlkach, drahšie cestovné v MHDčke, nezmyselná parkovacia politika v meste, najmä v jeho centre, kolabujúca mestská a prímestská autobusová doprava a za tým všetkým sú len kamarát kšefty primátora a župana. A počuli ste niekedy od nich nejaké riešenia? Ako pomôcť ľuďom s drahšími potravinami, zvýšenými cenami energií alebo ako pridať dôchodcom? O tom nikto z nich nehovorí ani slovo. A viete prečo? No, pretože všetko podľa progresívcov vyrieši samotný trh. To ale nie je všetko. Chcú zlegalizovať drogy. Aj za legalizáciu marihuany? Aj za tú, že čo kebyže zlegalizujeme všetky drogy. Aj do takých debát som bol prístupný. A vyfúkneme biznis. Ale drogy sú zakázané, lebo ľuďom škodia, nie? No škodia, ale boli ľahšie prístupné. Ale keď som raz liberál, keď si myslíš, že ti to neškodí, že ti to robí dobre, tak viete, každý sa má rozhodovať sám. Dovoliť sobaše homosexuálov, či pridať tretí záchod, najmä pre tých, čo nevedia, či majú stáť, alebo si sadnúť. Nezaujímajú ich osudy Sloveniek a Slovákov a absolútne ich nezaujíma, čo bude so Slovenskom ďalej. Nemajú cit pre realitu a nevedia, čo najviac trápi ľudí v regiónoch. A to ponúkame my, strane Smer, Slovenská sociálna demokracia. Stabilitu, poriadok a sociálne istoty.